Vítajte v krajine zimy, snehu a ľadu vo švédskom Arvidsjaure, nedaleko severného polárneho kruhu. Neprišiel som sa sem voziť so štvorkolkami a zadokolkami na zamrznutom jazere ako väčšinou na pozvanie niektorej z automobiliek, ale rovnakým adrenalínom je pre mňa testovanie zimných pneumatík na nastávajúcu zimnú sezónu. Keďže 2 roky sme s našimi testami pneumatík stáli kvôli korone, dnešné video bude trochu dlhšie. Na jednu šupu sme si pre vás pripravili až 2 porovnávacie testy. V prvom bude 8 zimných plášťov rozmeru 225x45R17 a v druhom 10 celoročných pneumatík rozmeru 205x55R16, čiže rozmery pre autá stále populárnej kompaktnej triedy. Pohodlne sa usaďte, začíname! Ako tradičný test bude pozostávať z dvoch častí, zimnej na snehu a jarnej na mokrom a suchom asfalte. Keďže zimy v našich podmienkach sú mierne, je nesmierne dôležité, aby pneumatiky predávané na našom trhu mali čo najvyrovnanejšie vlastnosti na všetkých povrchoch. Celoročné pneumatiky sa stávajú čoraz populárnejšie, stále viac ľudí sa ma pýta, či si ich majú obuť na auto, hlavne ľudia žijúci vo veľkom meste, napríklad v Bratislave, kde nasneží párkrát do roka a zima je naozaj veľmi mierna. S autom nevytiahnu pety z mesta, 90% ostávajú vyslovene v meste. Stále však platí, že pokiaľ auto využívate na dlhšie trasy pravidelne, teda pravidelne lietate po Slovensku, oplatí sa striedať letné a zimné. Určite je to bezpečnejšie a za tým si stojím aj ja. Poďme si predstaviť jednotlivých účastníkov testu. Začnem zimnými pneumatikami, tých je menej, len 8. V oboch testoch sme si za referenčnú pneumatiku vybrali značku Nokian. Nokian sa stáva stále populárnejšie aj na Slovensku. Veľa testovaných aut máme napríklad obutých v zime na pneumatikách Nokian, kde sú známe hlavne vyššou hlučnosťou. Som veľmi zvedavý, ako dopadne hluk v meraniach v rámci tohto testu, ale meranie hluku príde na rad až na jar. Toto je Nokian Ver Snowproof, vyrobený ako inak vo Fínsku, hmotnosť 9,28 kg. Pred testom sa ešte merá tiež tvrdosť DZN-u, či už na začiatku, ako je pneumatika vyrobená, alebo počas testu, ale tie tvrdosti DZN-u vychádzajú plus minus u všetkých zimných pneumatík rovnako. Bridgestone zastupuje pneumatika LM005, úplne nový zimný pláž, veľmi schopný, vychádza veľmi dobre v posledných testoch, hlavne na snehu, uvidíme, ako dopadne u nás. Pneumatika bola vyrobená v Poľsku a váži 9,14 kg, čiže je o niečo ľahšia. Takto vyzerá Pirelli Cinturato VTC2. Tiež nový zimný pláž s veľmi zaujímavým dezénom. Som veľmi zvedavý, ako tento dezén bude fungovať na rôznych povrchoch. Vyzerá skôr na celoročnú pneumatiku, než na zimnú, ale OK, uvidíme. Pneumatika bola vyrobená v Rumunsku, čo je zaujímavé, hoci je to Pirelli. A je to druhá najľahšia zimná pneumatika v teste, len 9,05 kg. Continental zastupuje vlaňajšia novinka Wintercontact TS870. Pozor priatelia, táto pneumatika bola vyrobená v Púchove na Slovensku, rovnako aj iný Continental, ktorý máme v druhom teste celoročných pneumatík, čiže Púchov už naplno vyrába najnovšie pneumatiky Continentalu. Hmotnosť je niekde v strede 9,2 kg, čiže v strede medzi ostatnými. Dôvodom, prečo spomínam hmotnosť pneumatiky, je, že každé auto sa musí vysporiadať s nejakými neodprúženými hmotami na nápravách a čím ľahšia pneumatika, čím ľahšie koleso, tým lepšie. Veľmi som tiež zvedavý na novú Michelinku Alpine 6, ktorú som testoval v poslednej dobe na viacerých autách. Ide o pneumatiku vyrobenú v Nemecku. To je inak paradox, že Francúz vyrobený v Nemecku váži len 9,04 kg, čiže o stotinku menej ako Pirelka.
Všetky pneumatiky majú inak smerový dizajn, teda zimné, už nevyužívajú asymetricky, čo je zaujímavé. A špeciálne ma zaujali na Michelinke tieto masívne profily, medzi ktorými sú takéto veľké medzery. Zrejme kvôli odvádzaniu vody som veľmi zvedavý, ako sa jej bude dariť hlavne na mokrom povrchu. Južnú Kóreu zastupuje Nexen Wingard Sport 2. Pneumatika vyrobená v Českej republike a najťažšia pneumatika v teste spolu s Vredesteinom 9,47 kg. Holandská značka Vredestein patrí do indického koncernu Apollo Tyres. V teste máme od nej pneumatiku Wintrac Pro. Ide o pneumatiku vyrobenú v Maďarsku, no a spolu s Nexenom je to najťažší plášť. Ono si poviete, že pol kila nie je veľký rozdiel, ale keď si to napočítate 4 krát, to máte hneď plus 2 kg na oboch nápravách a to už by malo byť cítiť na jazdných vlastnostiach. Zimnú osmičku testovaných pneumatik uzatvára čínsky výrobca Maxi s modelom Premitra Snow VP6. Ako inak, pneumatika bola vyrobená v Číne, ale pozor, ide o prémiovejšiu zimnú pneumatiku z ponuky čínskych plášťov. Jej hmotnosť je 9,4 kg, čiže patrí medzi ťažšie. Toto video ti prináša spoločnosť Autotrip, ktorá ťa vybaví na každý tvoj rodinný trip. Autorizovaný predajca príslušenstva značky Thule. Pre viac informácií klikni na autotrip.sk. Testované pneumatiky sa skladujú v chladnej studenej garáži. Teda nie vo vyhriatej, pretože keby boli vo vyhriatej a vidíte s nimi von, chvíľu trvá, kým sa ich dizajn prispôsobí vonkajším podmienkam. Takto sú pripravené rovno na testovanie. Nemusia testeri čakať, kým sa dizajn ochladí. Nestáva sa často, že už počas nakrúcania zimné časti máme k dispozícii aspoň čiastočné výsledky. Tie sa vždy nejaký čas spracovávajú a väčšinou sa k ním dostaneme až pri nakrúcaní jarnej časti. Ale keďže teraz vo Švédsku trávime niekoľko dní a tieto vstupy nakrúcame úplne na záver v takomto najhoršom počasí, tak nejaké čiastočné výsledky už máme. Poďme si teda povedať, ako sa darilo zimným plášťom. Všetky pneumatiky absolvovali niekoľko disciplín. V prvom rade brzdenie z rýchlosti 40 km za hodinu na nulu so zapojením systémom ABS. Potom tam boli dve trakčné disciplíny, akcelerácia a záberové vlastnosti, tiež so zapojenou elektronikou ASR. No a potom dva testy ovládateľnosti. Jeden vyslovene na čas, kedy testovací driver sa snaží na testovacom okruhu dosiahnuť čo najrýchlejší čas. On pneumatiky nepozná podľa modelu, podľa názvu, ale podľa čísla a na základe toho si potom píše poznámky. Druhý prejazd týmto okruhom absolvuje a všíma si, ako sa mu s autom jazdí, ako pocitovo je to auto ovládateľné s danými pneumatikami. Suma sumarum, zatiaľ to vychádza tak, že na snehu sú najlepšie kontinentály, ktoré boli výborné hlavne v brzdení a hneď za nimi im na krk dýchajú pneumatiky Bridgestone. Ja som spomínal, že Bridgestone, táto vychádza veľmi dobre v rôznych zimných testoch. Uvidíme, ako dopadne, keď sa k tomu pridá ešte jarná časť. Bridgestone bola lepšia zase v záberových trakčných vlastnostiach. Na handlingu si potom zase poradie vymenili. Prvý bol v oboch handlingoch Continental, druhý Bridgestone. Ako dopadli zimné pneumatiky v bielých snežných disciplínach predbežne už viete. Dajme si teraz od zimných pneumatik chvíľu pauzu a predstavme si zástupcov testu celoročných plášťov. Začnem opäť vyzývateľom, referenčnou pneumatikou, s ktorou sa budú porovnávať všetci ostatní. To je tá stovka, 100% vo všetkých tabulkách. Tých 100% znamená, že nie vo všetkom bol Nokian 100%, ale to je nejaká odhodnota, od ktorej sa odvíjajú hodnoty ďalších pneumatík, čiže tí, ktorí sú lepší, majú nad 100%, slabší zase pod 100%, aby ste sa v tých tabulkách vedeli vyznať. Nokian Season Proof, hoci je to fínsky výrobca, tak táto pneumatika bola vyrobená v Rusku,
čo je zaujímavé. No a pozor, je tiež ľahšia než zimná pneumatika. Samozrejme aj rozmer je menší. Zimné boli 17-ky, toto sú 16-ky, ale rozdiel je 1,2 kg, čiže 8,05 v tomto prípade. Pokračujeme pneumatikou, ktorá šialenstvo okolo celoročných univerzálnych pneumatík vlastne pred rokmi rozbehla. Michelin Cross Climate, ale toto už je druhá generácia, čiže poradové číslo 2, na ktorej sme si pri vstupných meraniach všimli jednu zaujímavosť, a síce, že má mäkší dezen než prvá generácia. Takže zatiaľ, čo pri uvedení tejto pneumatiky na trh Michelin prezentovalo, že je to pneumatika v podstate letná, s letným charakterom dezenu, len so zimnými záberovými vlastnosťami, tak medzi časom upravili aj trošku dezen, trošku zmekčili, aby ešte lepšie fungovala aj v zime. Vyrobená bola v Španielsku a váži 8,34 kg. Pirelka Cinturato All Season SF2 bola vyrobená v Rusku a priatelia, ide o najťažšiu gumu spomedzi desiatich, čo máme v teste. Váži 9,06 kg, čiže presne toľko ako zimná Pirelka Cinturato, len 17-ka. Z koncernu Goodyear máme v teste celoročie dve pneumatiky, ktoré som zámerne vybral naraz, pretože majú v prvom rade veľmi podobný dezén. Lamely striedajú užšie a širšie moduly, širšie prvky. Rozdiel je len v tom, že Goodyear ich má zalomené do špica a tu sa vnútri prekladajú, sú inak usporiadané. Ale ten dizajn vyzerá veľmi podobne. Dokonca obe pneumatiky aj rovnako vážia 8,01 kg. Som nesmierne zvedavý, že aký bude medzi nimi rozdiel v teste a či vôbec nejaký, či nebudú úplne totožné. Debika bola vyrobená v Poľsku, ide o model Navigator 3. Goodyear Vector 4 Season 3. generácie bol zase vyrobený v Slovinsku. Najľahšou pneumatikou v teste je Continental All Season Contact, váži len 7,96 kg. No a ako už bolo spomenuté, pneumatika bola vyrobená u nás v Púchove. Exotom v teste je pneumatika Dunlop Sport All Season. Jediný zástupca s asymetrickým dezénom. Všetky ostatné plášte majú smerový dezén. Uvidíme, čo to urobí s jeho vlastnosťami, s jeho schopnosťami v teste. Pneumatika bola vyrobená v Poľsku a patrí medzi tie ľahšie. Váži len 8,1 kg. Zástupcu z Číny tentokrát nemáme, ale Južná Korea nechýba v podobe Nexenu N-Blue 4 Season. Všetky pneumatiky sa volajú nejak All Season, 4 Season. Veľmi kreatívne, ale zase pochopiteľné. Tvar dezenu pripomína skôr klasickú zimnú pneumatiku. Uvidíme, či to bude vidieť aj na záberových vlastnostiach v snehu. Vyrobená bola v Českej republike a patrí opäť medzi ťažšie pneumatiky 8,76 kg. A na záver tu máme opäť dvoch zástupcov z jedného koncernu. Bridgestone a Firestone. Opäť veľmi podobný dezén, ale úplne rozdielná štruktúra dezénu, čo bude tiež zaujímavé sledovať potom vo výsledkoch. Firestone má štruktúru vyslovene zimnej pneumatiky s viditeľnými kevkami. Bridgestone zase dezén letnej pneumatiky. Ale tvar dezénu, tvar behúňa je veľmi podobný. Rozdielná je aj hmotnosť v tomto prípade. Firestone váži 8,25 kg, Bridgestone 8,89. Firestone Multiseason 2 bol vyrobený v Taliansku, Bridgestone Weather Control zase v Maďarsku. Testovanie, priateľe, nie len o vození, ale aj poctivá manuálna práca dá celkom zabrať, nachystať 18 pneumatík na točenie, fotenie, naplniť ich snehom, aby pekne vyznel dezen na obraze. A hlavne celkom zima. Aká? Koľko je? Celkom akačka, nejak minus, pocitovo minus 23, stupňov bude o niečo menej. Krásne nám sneží, najväčšia výzva bude, či sa vôbec dostaneme na letisko. Musíme ísť autom 156 km práve s Kiami Ceed plug-in hybrid s predokolkami, ale
majú aspoň hroty na pneumatikách. Čiastkové výsledky už máme aj v kategórii celoročných plášťov, kde sa o prvé a druhé miesto pobili Debika s Michelinom. Paradoxne na prvom mieste vyzerá, že v snežných disciplínach zvíťazila Debika, čiže hierarchicky nižšie postavená značka, lacnejšia značka. Michelin hneď v závese druhý. Debika lepšie brzdila, Michelin bol zase lepší v trakčných vlastnostiach a na handlingových okruhoch, teda v testoch ovládateľnosti si to podelili. Raz bol prvý jeden a raz druhý. Zaujímavé ale je, kde je potom ten Goodyear s podobným dezénom, ako má Debika. Ten je až na štvrtom mieste, čo ma celkom prekvapilo. A tretí je pred ním Continental, čiže tesnom závese na prvých dvoch miestach Debika Michelin, za ním je s určitým odskokom, ale zase s veľmi tesným rozdielom tretí Continental, štvrtý Goodyear. Na brzdenie a akceleračné disciplíny sa využíva špeciálne vypreparovaný povrch, špeciálne utlačený a potom samozrejme upravovaný. Vidíte, že celý deň tu jazdia zhrňače dneska ako sneží, pretože nechcú, aby zasypalo tú plochu, čiže neustále sa udržiava, aby bola v ideálnej kondícii na testovanie. Jarné disciplíny na mokrom a suchom povrchu otvoríme netradične vyhodnotením hluku, jazdného komfortu a balivého odporu. Hluk sa meria veľmi zaujímavým spôsobom. Auto rozbehnete na predpísanú rýchlosť a potom zaradíte neutrál a dokonca vypnete motor, aby to bolo čisto o hluku pneumatik, aby do toho nevstupoval motor. Neutrál. Ale brzda funguje. Aj brzdný posilňovač. Aj sa dá krútiť volantom. Nezasekne sa vám volant. Super. Ako tipujete, že dopadla referenčná pneumatika Nokian VR Snow Pro, ktorú v redakcii s Davidom považujeme za hlučnejšiu spomedzi zimných plášťov? Na naše prekvapenie ako štvrtá najlepšia. S minimálnou stratou na prvých troch. Pri rýchlosti 50 km za hodinu bola hlučnejšia len o 1,2 dB než najtichší Nexen Vingard Sport 2 a pri rýchlosti 80 km za hodinu o 2,3 dB. Medzi celoročnými pneumatikami bola najtichšia Pirelli Cinturato All Season SF2 a hneď druhá opäť značka Nexen s modelom N-Blue 4 Season VH17. Akustický jazdný komfort sa testuje na 4 rôznych povrchoch, alebo možno aj 5. K dispozícii máte špáry, mačacie hlavy, kanálové poklopy a dokonca 2 rôzne druhy rozbitého povrchu. Taký jemnejší a prudší, kde to s autom riadne natriasa a riadne šrikuje. Čiže tieto povrchy sú ideálne nielen na testovanie pneumatik, ale aj tlmičov. Medzi celoročnými pneumatikami sa testovacím jazdcom najkomfortnejší zdali Continentali All Season, na druhom mieste Dunlopy, potom Micheliny a štvrté boli Bridgestonky. Zimné pneumatiky boli v komforte jazdy vyrovnanejšie, môžeme povedať, že sa rozdelili na 2 tábory, na 2 triedy. Tú prvú ligu reprezentovali, no tu máme akurát teraz kanáliky pekne, bum bum, bum bum. Prvú ligu reprezentovali väčšinou prémiové plášte, Continental, Michelin, Bridgestone a medzi ne sa vtesnala aj čínska pneumatika Maxxis. No a potom tú druhú ligu reprezentovali Pirelky, Vredesteiny, ale medzi tými zimnými plášťami to bolo podstatne vyrovnanejšie. Aj valivý odpor v kategórii zimných pneumatik vyhral Nokian a o ďalšie priečky sa podelili Bridgestone, Continental a Pirelli. Medzi celoročnými pneumatikami majú predpoklady na najdlhší nájazd kilometrov Goodyear, Debika, Pirelli a Dunlop. Poďme ale ku klasickým disciplínám na mokrom a suchom povrchu. V mokrých disciplínach sa spomedzi zimných pneumatik podobne ako na snehu najviac darilo značkám Continental a Bridgestone. Continental najlepšie zvláda odvádzanie vody v pozdĺžnom aj priečnom aquaplaningu a druhé miesto obsadil v brzdách, zatiaľ čo Bridgestone ovládol brzdenie na mokrom povrchu a handling. V aquaplaningoch skončil raz druhý a inokedy tretí.
Pri brzdení auto s pneumatikami Bridgestone zastavilo o viac ako 3 metre skôr než druhý Continental, čo nie je málo. Tretia priečka v mokrých disciplínach patrí Michelinu, ktorý v aquaplaningoch obsadil 2 štvrté miesta, ale v handlingu dosiahol rovnaký čas ako Bridgestone a v brzdách tretiu najkratšiu dráhu s rozdielom ďalšie 3 metre od štvrtej v poradí pneumatiky Nexen. Aj medzi celoročnými plášťami ovládli mokré disciplíny značky Bridgestone a Continental, len tentoraz si poradie vymenili, keď s minimálnym náskokom 0,1% si prvú priečku ustražila pneumatika Bridgestone. Aj tu jasne dominovala v brzdách, keď auto s touto pneumatikou zastavilo s ešte väčším rozdielom než medzi zimnými plášťami. Priatelia, takmer o 5 metrov pred druhým Continentálom. To znamená, že keď auto s pneumatikami Bridgestone ustálo, iné auto s pneumatikami Continental ešte pokračovalo v brznej dráhe 5 metrov a ďalší účastníci testu podľa dosiahnutej brznej dráhy. V handlingu si Bridgestone zapísal rovnaký čas ako Continental a do tretieho miesta skončil aj v pozdĺžnom a priečnom aquaplaningu. Continental aj medzi celoročnými plášťami opäť výborne odvádzal vodu v aquaplaningoch. Tretie najvyrovnanejšie výkony v mokrých disciplínach predviedol Michelin Cross Climate 2. Po mokrých disciplínach nasledovali skúšky na suchom povrchu. Zaujímavá situácia nastala v brzdných dráhach zimných pneumatík na suchom povrchu z rýchlosti 100 km za hodinu, keď až 4 účastníci testu dosiahli na chlb rovnakú brzdnú dráhu, konkrétne Pirelli, Bredestein, Nokian a Continental. Handling na suchom povrchu a pocitovú výkonnosť pri jazde na časy opäť prestriedali Bridgestone a Continental. Po započítaní výsledkov aj zmerania hluku a komfortných disciplín, tak suchý povrch ovládol Bridgestone, nasledovaný Nokianom a tretím Continentálom. Z celoročiek najlepšie na suchom asfalte brzdil Michelin, druhý Pirelli a tretí Bridgestone. Výbornú ovládateľnosť na suchom povrchu handlingu predviedol Dunlop, keď zvíťazil pred Continentalom a Bridgestone. Po započítaní aj ďalších disciplín túto časť testu nakoniec ovládol Michelin medzi celoročkami, druhé miesto obsadila pneumatika Pirelli a tretie Bridgestone. A teraz rozuzlenie. Na základe veľmi tesného súboja Bridgestone s Continentalom počas celého priebehu testu zimných pneumatík aj vám už je asi jasné, že rovnako tesne to dopadlo medzi nimi aj v záverečnom hodnotení. O 0,1% nakoniec zvíťazil Continental Winter Contact TS870 pred Bridgestone Blizzak LM005 a Michelin Alpine 6. Všetky tri pneumatiky ale predviedli veľmi vyrovnané výkony na všetkých povrchoch a každú z nich môžeme s čistým svedomím odporúčať. Veľmi tesné rozdiely v celkových výsledkoch sú aj na prvých troch priečkach medzi celoročnými plášťami. Michelin potvrdil, že aj s druhou generáciou svojej celoročky je pripravený na špičkovej úrovni a s pneumatikou Cross Climate 2 si zaknihoval cenné víťazstvo. O druhé miesto sa potom rovnakým skóre podelili Bridgestone Weather Control A005 Evo a Continental All Season Contact. Ďalšie poradie, ako aj celý test so všetkými podrobnými výsledkovými tabuľkami v jednotlivých disciplínach, si môžete pozrieť aj na našom webe autožurnal.com.